La. Ej! No takže čaute, toto je proste Adam 2016. Som tu z Kreatíve Naty a typkou zo školy Barbie. Barbie 2016. Barbie je Sigma. Barbie nie je Sanada. Chceš natočiť tvár? 2016. Ticho buď. Hej, dobrý deň, susedku. Musíte si vyhľadať Barbie 2016. To je fejkový kanál, Dobre, takže... Počkaj. No takže dávajte odber na proste Adam 2016. OK. On je to skákať na trampolín, dobre. Môžem vás Proste Adam 2016, prosím ťa. Mohol by si mi natočiť salto, ale keď tá typka vypadne. Ale ja nemôžem. Chceš vidieť svoju tvár? Nie, to je jedno, mňa to nebude vidno. Tak proste na to video natoč, že Adam 2016 má odhalil. Iba nohy. No ukáž salto. 4. Kokos. To čo bol za salto? To bol kotrmelec. Počkaj, ideme natočiť zajacov. Baky. A tam. Dávajte odber na veľké P, proste Adam 2016. Všetko, iba P je veľké a proste A. P je veľké a P je veľké a P je veľké a všetko je malé. Takže proste Adam 2016. Dávajte tam odber, prosím. A povedz, kde majú dávať odber. Dávajte odber na Kreatíve Victoria. Nie. Áno. Dá proste Adam 2016 a Kreatíve Naty, čo som ja. Áno. A tento si týpek. Vaša obľúbená youtuberka. ja som tostý týpek. Ja som tostý týpek. Jaj? Ona je skôr chudá, ja som silný. To je no. Chudo tostý. Ja som najchudo tostý. Ja som silno chudý, no. Silný skôr. Tak, ale poďme natáčať, ideme natáčať. Dobre, ideme natáčať. Auto! Čo je natáčať? Vatíka, Lubačky. Napíšte do komentári, no, neviem, či tu máš zabudnuté komentári, ale ne, na mojom kanáli, no, poviem to na mojom kanáli. Natáč moje veľké skoky, prosím. Ja! Tak dávajte odber na 2016. Pardon, veľmi ma to mrzí. Pardon. A fakt, prepáčte, pardon. Môžem to zrušiť? Ešte nie. Druhé potom bude. Dobre, čaute. Dávajte odber. Nie. Dávajte odber na proste Adam 2016. Ticho buď. Dávajte odber na proste Adam 2016 a Kreatíve Naty. Čau.